Dobrý deň, vitajte. Vyrážame na ďalšie cyklistické dobrodružstvo. Tentokrát sme sa vybrali do Maďarska. Štartujeme v meste Komárom. Naším cieľom je samozrejme Balaton, ale nie len ten. Definitívny cieľ, ktorý sme vypočítali na 4 dni, je mesto Tapolca. A veríme, že aj tentokrát vám ponúkneme inšpiratívny výlet, ktorý si budete po nás môcť aj zopakovať. Zastavili sme sa pri jednej prírodnej zaujímavosti. Toto miesto sa nazýva Feneš Forások a sú to vlastne močiare, ktoré napájajú prirodzené krasové pramene. Vidieť ich aj voľným okom, keď sa človek pozrie na hladinu, tak vidí otvory v dne, odkiaľ vstúpajú bublinky. Je to vlastne tá voda, ktorá je mierne uhličitá. Vznikol to zaujímavý ekosystém, veľmi jedinečný a žije tu množstvo chránených druhov živočíchov a rastlín. Niektoré sme mali možnosť aj vidieť. Žije tu napríklad druh čierneho slimáka, ktorý v Maďarsku už takmer vyhynul. Tento ekosystém bol narušený v 70. rokoch v dôsledku ťažby uhlia. Voda odtiaľto zmizla a močiare vyschli. Ale keď sa skončilo s ťažbou, tak sa voda opäť vrátila a dnes tu znovu nájdeme močiare a darí sa znovu tomuto ekosystému. Dovycyklovali sme k Bokockému jazeru, ktoré je zaujímavé tým, že nie je prírodného pôvodu, ale vytvorili ho umelo, pretože neďaleko sa nachádza elektráreň, ktorá potrebovala čerpať studenú vodu. Naopak, keď ju využila, odčerpávala teplú vodu smerom von. A to znamená, že jazero v zime nezamrzalo, no a to sa stalo lákadlom pre ľudí, ktorí bývajú v okolí a rybárov a tým pádom si tu postupne začali stavať tieto domčeky na koloch, ktoré sú pripojené k pobrežiu drevenými chodničkami. Celé je to veľmi zaujímavé, stalo sa to aj turistickou atrakciou, takže určite odporúčame každému navštíviť. Elektráreň v roku 2015 zatvorili, ale tu aj na takejto parádnej streche si môžete dať kávu, džús alebo na čo dostanete chuť. Úpetie pohria Vertes je posiate vinohradmi, ktoré nám trošku pripomínajú náš pezinok.
Nachádzame sa v historicky významnej oblasti maďarského vinárstva, ktorá sa preslavila výrobou vína Mor Ezeriö. Vinič sa tu pestoval už v 18. storočí a víno tu vyrábali už kapucínski mnísi. Takým hlavným centrom tejto vinárskej oblasti je mestečko Mor, kam sa o chvíľočku dostaneme. Tam sa nachádzajú aj typické vinné pivničky, ktoré sú charakteristické svojou špecifickou staviteľskou architektúrou. Druhá etapa z mesta Oroslaň do Várpaloty znamenala, že krajina sa už trošku uzvolnila, napriek tomu to neznamenalo nič špeciálne náročné, práve naopak bola to krásna jazda jesennou farebnou prírodou. Teraz sme už dorazili do Bákoňského lesa, pre nás to znamená aj najvyšší bod štvordňovej cyklistiky. Bákoňský les, jeho názov je odvodený od slovanského slova bukovina. Je to krasové územie, nachádza sa tu veľa rôznych jaskýň a takisto aj skameneliny z druhohôr, ako napríklad tento obrovský amonit. Tretí deň nášho cyklistického výletu sme sa dostali k jazeru Balaton, nazývanému aj Maďarské more. Je to najväčšie jazero v strednej Európe. Jeho názov pochádza zo slovanského pojmu, ktorý v preklade znamená blato alebo bažina. Je to tzv. Stepné jazero, je veľmi plitké, najväčšia jeho hĺbka je maximálne 11 metrov a vďaka tomu je voda aj teplá a je obľúbené na kúpanie. Zaujímavý je jeho vznik. Nie je staršie ako 15 000 rokov a vzniklo tektonickými pohybmi a veternou eróziou. Pôvodne tu bolo 5 malých jazierok, ktorých brehy erodovali a postupne sa zlievali do veľkého jazera, až sa vytvoril veľký Balaton, ktorý bol kedysi oveľa väčší ako dnes. Jeho dno sa však zanáša sedimentmi a každoročne sa musí bagrovať, pretože ináč by do niekoľko tisíc rokov úplne zaniklo. Keby to bol cyklistický trip po Maďarsku, keby sme si nedali pri Balatone halásle, ale verte, nebolo to také jednoduché, pretože na prelome októbra a novembra, kedy sme išli práve tento cyklistický trip, už bola väčšina reštaurácií pri jazere pozatváraná. Dokonca sa nám stalo to, že v jednej reštaurácii nám povedali, že majú, aj sme si objednali, ale prišli povedať, že žiaľ, posledné porcie sa minuli, takže pre nás nezostalo. Nakoniec sme našli tú správnu čardu a halásle sme si dali, bolo vynikajúce.
Dobicykovali sme na polostrov Tihany. Keďže sa včera posúval čas, tak sa veľmi skoro stmieva, takže trošku už bojujeme aj s tmou. Ale ešte sme vyšli k takej prírodno-historickej pamiatke. Volá sa to Baratla Kások. A sú to také mníšské pustovnícke cely, ktoré tu vytesali ortodoxní grécki mnísi v 12. storočí. Vytvorili tu niekoľko miestností, jedáleň, kaplnku aj obytné miestnosti. V 50. rokoch však došlo k pádu skaly a táto skala zničila mnohé z obydlí. Zachovali sa len tri a tie sú dnes chránenou prírodnou pamiatkou. Bol trip po Maďarsku, keby sme nezmokli. Asi v polovici poslednej etapy nás chytil poriadny lejak, no a tak sme sa rozhodli, že zvyšných 20 km do mesta Tapovca sa odvezieme vlakom. Na záver nás čakala naozajstná perlička. Nachádzame sa teda v meste Tapolca a v jaskyni Tavas Barlang. Ide o veľmi starú a náhodne objavenú jaskyňu pri kopaní studne. Je stará 14 miliónov rokov. Formovaná bola studenou vodou a takisto aj teplou termálnou vodou. Ide o krasovú jaskyňu, ktorú sa naozaj oplatí vidieť. Je tu aj veľmi zaujímavá plavba chodbami, takže určite sa oplatí a pre nás to bola tá povestná čerešnička na torte na záver nášho tripu po Maďarsku.